Takže čaute. Teraz tu nie som plný áno a tak, lebo stala sa dosť blbá vec. Ja viem, po 2 mesiacoch som chcel zase natáčať. A stalo sa to, že som natočil video a nezapol som zvuk. Nie, vážne, no. Ešte tam dozadu dám nejakú pustnú ešte dozadu tam dám nejakú smutnú pesničku. Nech sa nad tým zamyslíme všetci. No proste som nenahral zvuk, takže prepáčte. Ale garantujem, že ďalšie video už bude také, ako má byť. Tak ja vám môžem aspoň ukázať, čo sme tam robili. Boli sme v Nedre poprvé. Začiatok ste videli tam nejaké tie veci, jak som ťažil. Tu mám ešte nejaké tie veci a tak. Ale hlavne som bol naťažiť tu na quart bloky nejaké tie do Nedru. Sme boli ťažiť, potom tu sme robili odpadkový kôš. To boli časy. Tu sme robili balkón, ktorý ste tiež by nevideli. Všetko sme to stihli asi za 20 minút, keďže som to strihal a tak. Inak toto je tá jaskyňa, z ktorej sme vyšli. A tu sme ešte urobili tento. Prepačte, som spí, musel som sa trošku odreagovať, lebo toto je hrozné. No takže ja neviem ako to popísať. Toto je ešte smutnejšie ako keby napríklad horelo prasa, alebo ja neviem, alebo keby horela ovca, to by bolo ešte horšie. Ale nie. Bože. Tak ja sa teraz s vami rozlúčim týmto pohľadom na nebo. A dúfajme, že ten ďalší diel už bude normálny a že zvuk sa mi nahraje. Takže ahojte zatiaľ.